tu je Laci. Hrám tu na spoločne s Jergušom. Čau. Hexit. Čus. Úchylák. Haha. Kto je to? Čus. Kto bol? Čo sa stalo? Ty, jak som sa zľaknul. To ja som za teba raz chcel udrieť aspoň. Aha, lebo ja mám brnenie zničiteľné, vieš? Bytočne, lebo ja mám to na 100. No, na 200. Aspoň by si mi dal brnenie, prosím, toto brucho. A kde sú moje veci? Čakaj. Verici. Ja som ti ich zobral. Aleluja. Ja dám ti ich. Neviem, ako si... Môžem? Ja som v sebe dám veci. Dobre, a ešte som ti chcel dať drevo. Poď predo mňa. Som ti ešte... Môžem to... No, nie. Drevo som ti chcel dať ešte. Vieš, ako to musíš dať? Ty musíš dať, že pred to. Úplne prvé musí byť krompáč a tak. Vieš čo, daj mi všetko do čestky. Tak ti rovno poviem. Tak. A ja som Dobre, dám ti do čestky. Ja som ho vyskúšal, zavidíme, že to nejde. Lebo ja mám enchantované na 2000. Vy hajzlíci jedni. Takže... Ja chcem sa asi zabiť. Počkaj, poď sem. Ty si môj zabijak, no maj. To je sranda. Ešte. Nero, please, ti chcem tam dať veci. Idem sa pozrieť. A toto. Drevo. Hej, drevo. Máš tam... kde je drevo? Mapa, rýž, krompáč, crafting table, díky, všetko. Dobre, ideme už stavať, hej? No ešte mi dávaj, kde mám moju sekeru a môj meč? Sekeru už nemám. No dorici. Kde mám sekeru? To zabijem rovno. A meč? Počkaj. A môj meč? Počkaj, tu je dole, tam je voda. Dobre, ja idem do vody. To je čas. Dole je voda. Sa obetujem za môj meč. Bez teba by som meč nikto nedal. Ty hajdel, ja som to mal urobiť. Ja už to dole, kávo. Dobre, čo sa idem stavať most? Aha, no dobre. Musíme... Máš ho? Čo? Sekeru a meč. Nie, som ho nenašiel. Tak sme Ale našli. mám meč. Ale to mi nepomôže, ja chcem mať sekeru. Mám meč a ideme ešte nájsť sekeru. No, hľadaj môj psíčku. Len mi musíš doniesť dole... Počkaj, idem si pre niečo tam hore, hej? Ja tu zastávam mosty. Dobre, ale nespadni. Ja lepšie budem stavať mosty, než ty. Ja mám lepšie, hej, tak Dobre, stavať. ale ja musím si ísť pre jeden dajky. No také. Ty vole, ty koľko máš toho dreva? Keď si bohač. Však ja... Veď máme to tu, kde sa vyrába. Toto drevo vyzerá, Vieš? toto drevo vyzerá jak... Porúbem. Počúvaj, toto drevo vyzerá jak sračka. Dobre. Taký neslušný síce význam, ale je sranda. Dobre, mám... Lebo pivo musí byť. Čakaj. Bitches. To potom. To daj mi ešte viacej dreva. Ale počkaj. Raz. Počkaj, dám ti do česky ten meč, hej? Ešte moju sekeru. Hej, Ja sa obetujem. Ja. Halleluja! Maru! Máš? Hej. Super. Takže môžem nám vrátiť naspäť. Ja idem pokacať strom. Stromy. Ja, ale kúkaj, ja kácem, kamo. Ja viem, lebo ty máš tú enchantovanú sekeru. Z Minspe Mastera, takže Áno. ticho. Ja sa priznávam, ja som... Ty si nevedel to odolať. Švinia. Máme jedlo? Jedlo, hej. Som hladný. Máme, ale už bude za chvíľu noc. Počúvaj, ja si s teba sťahujem, lebo ty máš otrasný dom. To musím povedať. No veď urobíme si na boku taký domček. Ty si to asi urobíš, lebo ja sa od teba sťahujem. Dobre, čau. Ale nie ešte teraz, ja si zoberiem postel do peci, tak kde nájdem a... Lebo ti ukradnem pec a... Veď nerov, please, Laco. Dobre, creeper ma ešte našiel. Dobre, tak teraz je tu moja sestra. Ja mám 28. Dreva? Hej.
Ja mám zatiaľ 21, 22. Všetko pekne tak. Sekám stromečky. Ups. Ja idem zatiaľ hore. Počkaj, ty kde si? No ja mám 26 dreva. Tu na. Ty vole, koľko dreva. Som bohatý na drevo. Ja mám 39 dreva. Aha, ja už viem, kde si. Dám nám stak aspoň na Lásko. Čo? Ja si berem stak. Budem To je zárob, nezabíjaj. Niečo si dobre. Nie, mami! To si len ty. Čus. A kebyže som do teba udrel. Nie, ale nechoď mi pre cestu, lebo ja nechcem na teba udrieť. Ja mám 42 dreva. Dosť veľa, čo? Ešte mám jedno. Zabij tam to praso! Praso, ty si ma zradilo. Jak už potúna je. Jak v story mode, ne? Hej, no ma zradilo. Presne. Bo to neudržalo, hej, že? Sa bojím ísť tam ku veľa creeperom. A ty čomu si tam dal toľko veľa creeperov? To je... Nerepuj mi tu na more. Ja ti tu tak rapujem, že som... Rapuješ. Rapujem je ti tu. Ti tak krásne rapujem. Ja už mám málo života. Ja mám 52 dreva. Ja už musím ísť spať. Papa. Nie. Dobre, môžeš ísť. Ja sa na teba vykašlem. Dobre, ja už budem mať zase tak dreva. Potom tebe dám. Idem zatiaľ urobiť nám dreva, hej? Však ty máš koľko? 59. Ja mám 57, 58, 59, počkaj, dobre. 59, stak a stak. Jedno drevo. To je dreva, hej? A máš nejaké saplingy? Dobre. Tak mám drevo. Počúvaj, čo je to na tak veľa? Počkaj. Kde sa doplní? Mám 64, 64, 64 a 30 drev. Ja budem mať viacej. Rozkáci nám celý dom. Ideš? Please, nero. Ale ja idem ruku, kamu. Počkej, choď preč na chvíľu. Aha, Hej, už sa ja serem, počkaj. Počkaj, jak vyzerám? Ukáž. Tu dávam 5 porkshopy. Počkaj. Tak to vyzeráš, pozri. No choď hej, na chvíľu. Please, na chvíľu, choď preč. Áno, idem preč. Papa. A dole, daj si toto dole brnenie, lebo ja nechcem do teba udrieť. Nechtiec a potom zase, že zomrem. Ja mám stak. Ale vyzerám cool. Ja mám 300, ja mám 4. Robíme ty? Ja mám 4 staky. Takže môžeme ísť. Dobre, môžeme ísť stavať. Ja mám 64, 74, 64 a 30. Ja mám 4 staky. Hej, to tam máme už. Vieš, že 64, 64 a 64 je Ty máš aké drevo? také hnedé. Prečo si dal také? No, lebo vtedy si mi také dal. Aha. Jaj. Nevadí. Nevadí, čo sa uľaví, to sa uľaví. Čo bolo? A to prečo robíš most? Dobre. Ty! Letadélko! Ja idem na teba. Oč. Mami, nebud na mne zlá. Prosím. Ja idem za tebou. Ale ja idem, papa. Už je noc. Dobre, ja si idem postaviť domček. Ja už idem tak do ryti. A neviem, čo je. Máš mapku, hej? Ne. Si ju odložil do česky. Môžeš potom prísť pre mňa aj, hej? Budeme akože susedia taký, hej? Ja budem bývať hore. A ja budem dole v luxusnom domu. Áno, budeš v takom... Luxus. Hej, Hej, ja idem hore, ja ti utečem. To sú hubičky. I like to do mushrooms. Ty nebereš hubičky? Ne? Prečo? Jem hubičky. Chápem, neviem. Ty čus, ja som hore. Ja idem tiež hore. Ty ma nikdy nedohodíš. Ja vidím tvoj prdel.
Nevidíš? Vidím. Nevím. Áno. Ti rozbijem dom, ja ti ho podpálim. Jak budem mať Flint Steel, ja ti ho podpálim. Nikdy. Počkaj, kde som? Počkaj, ja sa tu bojím. Dúfam, že nespadnem. A, svetla. Ja budem tu len tak čučať. Musím tu len tak čakať. Čakaj, však poď sem. Nevidím pomoc. Pomoc. Tu na, poď. Ne, Poď sem, tu na nie je blok. taký blok. Tu nič nevidím. Vieš, jak. Tu je blok. Aha. Ja už pínkam. Ja som to zachránil. Pred smrťou by si spadol dole, by si zomrel. A ja by som ti ukradol všetky tvoje veci. Čus. Idem do ryti. No, Počúvaj. ideme stavať, ideme. Počkaj, choď dole ze česky. Som to chcel lísť. Máš koľko životov? Plný. Ja mám málo. Ja mám jeden. A to sa ti doplňuje, či nie? Si daj jedlo. A koľko máš hunger barov? Počkaj, mám tu jedla. Dá sa, to je kvôli tomu jedlu. A daj si kúšik tištý hlas. No. Môžem zabiť Máš kone? také jedlo? Počkaj, ale počúvaj. Nie, ale Toto je houbičky. tiež jedlo. Toto je tiež jedlo. Čo? To. Nie, to je koža. Aha. Môžem kožeš 8? 8 kože môžem? Vyhoď mi všetky kože. Drž. Je ti to. Pre masku, teda aj tak ja sa rýchlo oblečiem. Tak, jo. Ja už mám, idem si ešte urobiť dačo a potom môžeme. Áno, iba dačo urobíme. Ešte ne. Boty a helma. Už máme blízko druhý ostrov. Tamo. Počkaj. Dávam kože naspäť. A tak a dávam si na seba brnenie. Ale iba že kožené, kúkaj, jak vyzerám cool. Vyzerám cool, Ukáž? Poď ku mne. Ne. Ja si zoberiem nejaké travu. Počkaj. Čo si zoberiem? Toto, modrá, sa mi páči. Ja som drysol. Zomrel. Čus. Nemám nič. To lebo si zomrel. Vieme, idem tam naspäť si preto. Počkaj, ja si dám dole dačo. Zase som zomrel. To lebo si spadol dole. No ja idem. Spadneš dole, to nemôžeš ono. Ja idem dole. Ja idem si tam pohľadať svoje veci. Čo mi to nejde? To ideme tak. A kde si spadol? No už tam budeme. Tak, pozri, už som. Tak, už točíme tak ďalšiu dobu, takže ja by som to tu ukončil. Keď ty si už spadol, nie? Ja už ukončíme už? Môžeme. Dobre, takže čauky mňauky a poviem, dávajte lajky. Počkaj.